Ja si pamätám veľmi presne, kedy som sa dostala k vede. Bolo to, myslím, v kvinte, keď som mala 15. A pamätám si presne aj ten deň, aj hodinu, keď som sedela na biológii a mali sme nejaký stručný, krátky úvod o genetike a molekulárnej biológii. Mňa to úplne fascinovalo a prišlo mi to úplne úžasné a zaujímavé, pretože samozrejme už niečo som už o genetike vedela. Vedela som, že existuje nejaká DNA, ale to boli vedomosti z filmov a z rozprávok. Ale chcela som vedieť viac, akurát, že hodina už končila a pani profesorka potrebovala dokončiť učivo, takže nebol čas mi viacej rozprávať nejaké detaily. Tak som šla do našej malej verejnej knižnice a tam som hľadala viacej informácií. A keď som ich vyčerpala, tak som si povedala, že to musím ísť študovať, pretože nič iné mi neostáva. Takže som tento nápad odložila na časy, keď to bude aktuálne. A potom, keď sme si vyberali maturitné predmety niekedy v septime, tak som sa rozhodla, že to musím skúsiť. Aj keď som nikdy nebola vedecký typ, nikdy som sa nepovažoval za človeka, ktorý by bol vhodný na štúdium vedy a na prácu v laboratóriu. Viac som bola zameraná na žurnalistiku a na humanitné odbory, ale povedala som si, že to musím skúsiť, že mi to nedá a keď to nevyjde, tak sa nič nestane, ale prihlásim sa. Takže som si podala prihlášku do Brna na genetiku a molekulárnu biológiu, pretože som si povedala, že genetika sa predsa zrodila v Brne, tak kde inde by som to mala študovať ako tu. A urobila som dobre, pretože ma prijali a dodnes si myslím, že to bol jeden z najlepších dní v mojom živote. Štúdium potom samozrejme naplnilo moje očakávania. Mala som tu priehrštia molekulárnej biológie, genetiky, klonovania genového inžinierstva a všetkého, čo som vlastne očakávala od tohto štúdia. No a potom som natrafila aj na prednášku pána profesora Slabého, ktorý ma dnes vedie ako školiteľ. Bola to prednáška o molekulárnej medicíne, ktorá ma opäť nadchla a bolo to niečo, čo som presne hľadala a chcela som robiť ďalej. Takže som sa pre svoju diplomovú prácu rozhodla pracovať práve pod vedením pána profesora a naďalej pokračujem v rámci svojich doktorských štúdií. V práci ma najviac motivuje snaha ísť dopredu, pretože vedecká práca je plná neúspechu, negatívnych výsledkov, výsledkov, kedy nič nezískate, stratíte veľa času, veľa práce. Ale vždy je niečo pred vami, vždy je niečo, čo sa dá ďalej skúsiť, čo sa dá urobiť, čo môže byť zaujímavé a vždycky je pred vami možnosť, že niečo objavíte alebo sa niečo jednoducho môže stať. A to ma najviac motivuje, pretože nemá zmysel stáť na mieste a stagnovať, ale má zmysel ísť dopredu a hľadiť na nové možnosti, nové experimenty, nové pokusy. Ja osobne sa podieľam na popularizácii aktívne už z čias mojich štúdií. Rada som sa účastnila Dni otvorených dverí, Noci vedcov a podobných akcií, kde som mohla stretnúť širokú škálu ľudí od malých detí, školákov, predškolákov až po mojich kolegov alebo dôchodcov, ktorí sa zaujímajú o vedu. Je to vždy veľmi zaujímavé, veľmi podnetné. Mám skúsenosť, že ľudia mimo náš odbor a laici sa pýtajú vždy zaujímavé otázky, ktoré mňa osobne nenapadnú len tak. Takže je to pre mňa veľmi prínosné a podnetné. Pre mňa osobne je dôležité aj to, aby budúci študenti a ľudia, ktorí rozmýšľajú nad tým, čo by chceli vo svojom živote robiť, vedeli, čo je možné vo vede, čo sa dá skúmať, čo všetko vieme robiť a o čo všetko sa dá zaujímať, pretože tým pádom prilákame viacej talentovaných ľudí, ktorí sú motivovaní a šikovní. Mňa Science Slam vždycky lákal a odkedy som zaregistrovala, že táto akcia sa organizuje, tak som rozmýšľala, či sa neprekonám a nezúčastním sa. A potom ma oslovil môj kamarát, spolužiak zo štúdie genetiky, Peter Lenár, ktorý sa už Science Slamu účastnil. Ja mal veľmi príjemný zážitok a dobrú skúsenosť a odporúčal mi, aby som to skúsila tiež. Tak som nad tým rozmýšľala a akonáhle som zistila, že téma ďalšieho Science Slamu má byť genetika, tak som nemohla povedať nie. A prihlásila som sa tiež, pretože genetika je moja srdcová téma.